Hello, Steven. Tak ako? Vyspal si sa? Ale kde? Celú noc som myslel na ten krepý dotazník myslie, čo máme predsedovi odovstať. No aha, hneď prvá otázka, že vraj. Keľko oštiepkov sme minulý rok spravili a predali? No. Od štiepky hovoríš? A toto slovo je mi cudzo. To je čo, dačo od smedu? Ale kde od smedu? Na zjedenia je to. Zababreš sa ako krepí, oheň myslíš rozkladať, miešať, dívať sa na to. A keď to zješ, ani hlava ťa z toho neboli, ani nič. Daromná robota. No a ti ako? Už si sa zoznámil s tou Marienou, čo sa ti tak páčila? Oh, my little Mary. Teraz robiť čašničku. Tak som jej dal 7 korún sprepitné a som jej povedal, nech si za to niečo pekné do seba kúpi. Jaj, zasík naopak. Všetko robíš naopak. Ale ako všetko hádam nie. Ale to ako minule. Keď si bol krčmárovi vodovod opravovať, tak si mu povedal, že všetko spraví. Aj vodovod, aj jeho ženu. A preto ma už nemá rád? Nuž, asi preto. No ale aj vy tu na Slovensku všetko robíte naopak. Napríklad ten zásah proti vášmu Mečiarovi. To bolo naopak. Tam malo všetko vyletieť do luftu. Len dvere mali zostať. Ej, Veru, dobre vravíš, súvisle, až mi je to divno. To u nás v Amerike, nie ráno o 8. Ráno o 3. Tam treba dvere vykopnúť, začať paliť, hlava, nehlava. Ale tak, aby potom na konci náboj nikomu nechýbal a dotyčný sa nehýbal. Rozumieš? Nuž, Veru, ešte sa musíme od vás veľa vecí učiť. Ja. Možná, keby nášmu predsedovi vyletel dom do ľuftu, tiež by sme ten krepý dotazník odovzdávať nemysleli. Že by sa stala akože drobná little náhoda. No. Že by tam celkom náhodou vybuchol plyn, aj keď ho tam nemajú. No vidíš, starý môj, toto ma, Veru, nenapadlo, že plyn. No, ale tak sa mi zdá, že musíme prerušiť na istý time naše úvahy. Voľaký chlapisko sem kráča, alebo čo to je? Hej, aby sem predseda voláku daňovú kontrolu neposlal. Chytro sa rob, že ovce rátame. Dobre, ale veď tu žiadne nie sa. No tak ber ďalej kohľad a robme sa, že sa tamto hore na kopci pasú. Kde sa ešte tie fliačke snehu sem tam. Dobre, ako chceš. No, ja zatiaľ zistím, kto to je a čo tu nákakce. Jeden ovca, druhý ovca. Vítajte! Vítajte, dobrá duša. A čože vy tu tak zavčas rána o 12:30 na obed hľadáte? Kedves barátom, bolond, micsoda csípes paprikás. Čo vraví? Uraža nás? I don't know, Steven. Tento prízvuk ja nepoznám. To je volejaký južanský, alebo čo? Ez nem jó józsanszké. És Komárom, és Budapest, és butatót beszélni. Ja magyarsko turista. Ja lovenské korene tumať. Môj nagypapá. Veľký csípes, fifikulant, és 3 děti na Orava porodiť. Nem on, jeho mama, žena. Nuž, Steven, ak si mám pravdu povedať, z toho všetkého som rozumel len Orava a žena. To ti bude taký drbnutí Maďar, rátam. Igen, barátom, igen. Hungária csirkefoga.
Lajos Beszélni sa volať. Sem pricestovať vlakom. Ja pýtať sa sprievodcu, či stojí v studenom potoku. A sprievodca na to povedať, že jemu nie. To už viem. Oni sú tým istým vlakom ako ja. Veľký srandista ten sprievodca, no. Dievkam robil aj osobitnú prehliadku. Ja, igen, aj mne. Ja? No to sa ani nečudujem. No a akože, čo ti tu hľadáš, Maďar jedon drbnutí? Omrzelo ťa volačo? Nem omrzelo, nem drbnutý. Ale no, veď už odborní posudok nahaj na nás, no. Ja prešla sem lokomotívou vlakom na elektriku. Oby som vysporiadal dedičstvo ponad papa. Nech mu je mramor ľahká. Tak ako bola ľahká naďmama. Tak tomuto som rozumel viacej. Mitmondia? Mitmondia? To je nejaký Japonka? Nem Japonka. Mitmondia. Nem žena. Mitmondia és mitmondia. Biztosak. Počúvaj, ti, buta Maďar, tu sa nerozčuluj, lebo ti hneď kytnem valaškov a budeš kľudný. Mičoda? Mičoda? Druhý Japonka. Ani tu nepoznám. Celý je dopletený, Maďar krepí. Furt len voláke dve sestry spomína. Voláku Miťmonďu a Mičondu. Nož ale, ak vyzerajú do ksichtu ako on, darmo ich tu hľada. Však počúvaj, Steven, ti mu to skús povedať, ti si z Ameriky. Amerika, New York, to Toronto, Havana. America is great. Steven, rozumel si? Budeš sa čudovať, ale nie. Barátom, kedves nézőink, ja tu hľadať Imre Nagya. Basszom, csépes, azon gyalát, csirke paprikás. No. Mojho krstno otec, ponaďpapa. Akarsz parancsolni? No, starý môj, tento krepán tu môže aj 3 hodiny vyprávať, aj tak mu nikto rozumieť nebude. To ti je horšie, jak mígaš. Jo, ale to by sme mohli aj Lidl využiť, ne? Nože, nevieš ako? Čo keby sme toho drbnutého, lebo povedzme si pravdu, normálne nemôže byť. Čo keby sme toho Maďara poslali do dediny za predsedom, aby mu on tú správu prečítal? Joj, starý môj, školu nemáš, ale rozumu, hej. Hneď to vybavím. Ti, počúvaj ti, Maďar. Drbnutý. No veď. Hej, pravda, že no. My vieme, kde je ten tvoj noť papa, či kdo. Aj s týma tvojima mitmonďákama. Igen, mondja, ne beszélsz igazat. Vedieť, kde je? No, pravda, že? A radi ti aj cestu ukážeme. No, a keď mu budeš o tých tvojich mitmonďákoch vyprávať, tak tu máš aj toto mu prečítaj. To patrí akože gonej, k záveti. Ja mu to preložím. És harakiri Budapest, ez micsoda, ez ostiepka, ez parenica, ez barana, ovca, szalasolni. Ani som nevedel, že vieš tak dobre po maďarsky. Ani ja. Köszönöm szépen, barátom. És nem lehet, és nikdy vás nezabudla lokomotíva Vločikom vás odznova prizna leto navštívila. Servus. Servus, kozy, čokolom, dovidenia. Dovidenia, starý môj, dovidenia. Aj teda, keď už ťažko dovidenia,
Lebo mám taký smutný pocit, že keď ho predseda bude 10 minút počúvať, dačo mu tam dole strašne buchne, ale plyn to nebude.